Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu budeme hrať Dusty Trip. To je Roblox, to je prvé video, ktoré tu máme na YouTube. Na mojom kanáli. Bol by som rád, kebyže tu zanecháš odber s lajkom. A poďme na to. Takže ideme to chytro speedrunnúť. A nasadím tu chytro kolesa. No a dajme si takú challenge, že že musím zájsť 2000 tých metrov, či čo to tam hore napísané. Zatiaľ mám rekord, že 1085, to som skúšal teraz hrať, že či sa mi to nebude bugovať. Bude sa to bugovať, ale dúfam, že nie. Dobre, už to ide. Lebo najčastejšie, čo sa mi stáva, tak sú kolesa. No, paráda. A ja som tu hral s kamarátmi, keď to hneď vyšlo v škole na na informatike a skoro sme mali reálne náš rekord. To sme hrali v štvorici a kamarát, on mal taký rage quit, buchol do stolu a začal nadávať, akože nie nadávkami, ale že proste nadával, že toto je taká sprostá blba, lebo nechcel mať poznámku, tak či tak ho mal, lebo učiteľ na informatike mu napísal, že búcha do stolu z ničoho nič, no, že búcha do stolu z neznámych dôvodov a ničí školský majetok. My sme sa tomu všetci smiali, kamarát z toho mal, kamarátovi to bolo asi tak jedno, on moc tie poznámky nerieši. No a ak tu bude 5 lajkov, čo je extrémne veľa, aspoň pre mňa, tak natočím ďalšie video a to video bude s mojim kamarátom. Čiže, ak sa mi to fakt podarí dať, ja tu ešte budem dávať vlečku a ja to teraz timelapsnem, lebo toto bude ešte na dlho, s tou vlečkou. Dobre, zatiaľ čaute. Do they know we got the film crew on board? I have no idea.
about 4 miles. Roger. OK, čiže auto už mám postavené, tu pôjdeme asi bohužiaľ bez dverí. No a idem skúsiť tú veľčku tam tako dať, lebo som ho skúšal, ale nešlo mi. It ain't that bad. Ukáž, skúsim tak. Nevadí, no. We got the film crew on board. Ručná plavka. Tak, bohužiaľ, našletí ľudia. Tam idem pozrieť, ak tam niekto bude, tak okamžite idem preč. A je ich tu viac, takže dovidoko. Ahojte. To som čakal, že ich tu bude menej, ale len čo už. OK, za 40 metrov budem, no 30. Mám 1000 metrov. Teraz, presne. Ježiš. Čo bol? Spike, či čo? Čaute. A to bola benzínka. Počkaj. Taká benzínka, to ja chcem. Aha. David. Dobre, poďme, lebo si míňam benzín. Dúfam, že ujdem tých 2000 akože. Mohol by som aj viac, ale to vie. Dobre. Ono kamarát, čo má rodičov, tak raz on sa prihlásil na svoj účet, tak normálne hral Ježiš kameň. Tak normálne si kúpil proste Formulu 1. Neviem, podľa mňa je to zbytočné dávať peniaze do Robloxu. Ja som dal maximálne okolo 40 € do Fortniteu. A tam si tiež môžete pozrieť nejaké videá. To asi radšej nejdem, ne? A za mňa najlepšie video, čo mám na tomto kanále, tak je Only Sniperka. Tam som kamarátov, ako dobre snipil. Čiže ja vám to môžem ukázať tu niekde v karte. Čo je? Ježiš, už som nechcel sa na to napríklad. No a fakt nezabudnite mi písať do tých, čo je? Do Nezabudnite mi písať do komentárov ďalšie nápady, dajme tomu na hry, ale aby tie hry boli zadarmo, lebo mne rodičia nedovolia kupovať hry. Čo je logické, aby som neskončil ako niektorí deti hube, ktoré sú kupujú hry a potom flexia, čo nám dosť neznáša. Dobre. Zatiaľ... To už mám 2000 metrov? Tu jak rýchlo som dal. Čo ti dáva? OK. Ak dám
Čo je? Čo je? Okej. Vyzerá, ako by tu je nejaký lúpežník. Skôr dávať pozor asi väčší. Ak dám teraz 3500 metrov, tak musíš dať like out there. Ale musíš, nezabudni. A idem pozrieť tu na aby zase nebolo, že všetko skipujem a že by som tam mal také ľahké, joj, ráda. Bude podľa mňa taký oný. Detko, kedy bude agresívny na mňa bez toho. Okej. Chcem nájsť to. Daj jablčko. Nie, neodchádzaj mi. Hlavne mi neodchádzaj. Pre istotu ťa vypnem. Okej. Je tam? Je tam niekto, halo? Čo tu? Ak ma vystraší? Poď von, ne? Sa neboj. Buď frajer, poď von! Poď von! Ojojoj. A prečo sa taký rýchly reálne? To nechápem. Dori! Paráda, chytr, dá auto, paráda, poď ty šrot! Otočiť sa, chytro. Musím byť proti tomu sklu, lebo tu som mal otvorené dvere a ono to je dosť blbé. Dúfam, že mi to auto vydrží. Ale čo to tu? Takže potrebujem Robuxy, ale ja si to neviem kupovať. Lebo nie som. Čo je to tako? Ježiš, to stojí 37. Skúsiť kam. Poď, ja to idem skúsiť rovno proti domu. Poď, pridaj auto, pridaj. Poď, pridaj. Poriadne. Som Vin Diesel. Sa nebojím. Spravím ešte jedno dielko. Nespravím moc veľké jedno dielko. No, už to stálo, konečne. Let's go. To je taký kemp, nie? Aha, to je kameň. To si nevšimol. Ale už, čo to tu je? Tu nič není? Si robíš srandu? Ne! Mne auto uteká! Mure! To čo je taký šporťak, čo to má zapnuté ten orientát? Poďme. Kradli auto skoro. By som bol bez auta. Akože aj som, jak som decko. Čo tam je, ty kokso? Ja, to... Počkať. Tu som nikdy nebol, akože. By bolo dosť zaujímavé. A ináč, musím podotknúť, dnes, jak natáčam toto video, tak mám nové sluchatka s bratom. Čiže možno ma počujete o dosť lepšie, ako minulé, lebo to som musel dámovať, bohužiaľ. Sú dobrý či zlý?
preč. Vikár, choď to preč. Vikár. Pišo. Čo to môžem predať? Ja to tam viem predať. Penieži. 6 dolárov!